Aby vám toto pôstne obdobie nepretieklo pomedzi prsty, prinášame vám túto krásnu knihu, keď sa už pozriete aj vizuálne, nádherná. Volá sa Odkrývanie Ježišovej lásky. Ak ste čítali už predtým Odkrývanie Ježišových mien, tak to boli zamyslenia na advent. A od tejto istej autorky Ashrita Čuču vám prinášame zamyslenie na pôstne obdobie. Nájdete v nej 40 denných zamyslení, na ktorých autorka dokumentuje rôzne aspekty Ježišovej lásky. Ale okrem tých zamyslení, ktoré obsahujú aj výzvy, ktoré vám poviem, že občas naozaj tnú do živého a budú vás vyzývať, ako vo svojom živote prakticky milovať tak, ako miloval Ježiš, to je vlastne podstata kresťanského života, tak obsahuje aj to, čo ja náramne oceňujem na tejto knihe, a to sú pôstne aktivity. Čo sa týka adventu, tak tam si viete vymyslieť rôzne aktivity aj pre deti, viete ich zaujať, Vianoce sú také pekné obdobie, ale čo s pôstnym obdobím, ako deťom priblížiť Veľkú noc? Táto kniha ponúka výborné aktivity, jednak pre jednotlivcov, ale aj pre rodiny s deťmi. Autorka je sama matkou 3 detí, takže všetky má oskúšané, sú naozaj kreatívne, zaujímavé, z každého rožka troška by som povedala. A naozaj vám pomôžu deťom krásne prakticky vysvetliť, čo oslavujeme počas Veľkej noci. Prečítam vám kúsok zo zamyslenia z tejto našej novej knihy. Malomocný povedal Ježišovi: Ak chceš, môžeš ma očistiť. To nie je prosba, ale konštatovanie. Malomocný videl, ako Ježiš uzdravil iných ľudí a vie, že môže uzdraviť aj jeho. Bude však chcieť, prejaví mu takú láskavosť jemu, samotárovi, nečistému videdencovi? Počujete ten strach v jeho hlase? Všimnite si Ježišovu nečakanú láskavosť. Mohol ho uzdraviť jediným slovom, ale pod zahnívajúcou kožou videl osamelé srdce a prišlo mu ho ľúto. Písmo doslova hovorí, že pri pohľade na muža sa mu skrútili útroby. Mužova bolesť v ňom vyvolala fyzickú reakciu, na základe ktorej urobil niečo nemysliteľné. Vystrel k nemu ruku a dotkol sa ho. Takže ak chcete Veľkú noc prežiť naplno, je super prejsť naplno celým pôstnym obdobím a v tomto vám pomôže táto kniha.